Dobrý deň, milí prváci. Dnes na dnešnej lekcii si povieme niečo o priemyselnej revolúcii a o 19. storočí ako veku pary. Pomôžeme si našou prezentáciou, ktorú nájdete na známej stránke www.soaza.sk v sekcii štúdium. Takže budeme sa baviť o priemyselnej revolúcii. Najskôr si vysvetlíme, čo je to slovo revolúcia. Poznáme dve označenia nejakého vývoja. Bude to evolúcia, kedy hovoríme o postupnom vývoji, ktorý trvá veľmi dlhú dobu. Alebo je to revolúcia, kedy vývoj v určitej oblasti sa radikálnym, rýchlym spôsobom zmení, tak ako sme to videli napríklad pri francúzskej revolúcii, kde sa politický systém veľmi rýchlo z dlhotrvajúceho absolutizmu zmenil na parlamentnú demokraciu alebo na parlamentný režim. No a my dnes budeme hovoriť o revolúcii, teda o takom skokovom, zlomovom obrate, zmene, ktorý nastal v oblasti priemyslu a zasiahol veľmi silno celý spôsob života veľkého množstva ľudí. Na obrázku, ktorý máte pred sebou, vidíte parnú lokomotívu a jej prototyp tu dolu, ktorého autor je George Stevenson, ale nie je úplne všeobecne známe, že toto je len aplikácia párneho stroja a že párny stroj, ktorý vyzeral takto a zostrojil ho James Watt, a slúžil pôvodne na iné účely než na dopravu. Tá doprava to je už aplikácia vlastne párneho stroja. Pôvodne párny stroj slúžil na pohon tkáčských stavov, pretože Veľká Británia bola na konci 18. storočia najväčšou koloniálnou veľmocou a jeden z najväčších biznisov, ktorému sa Briti venovali, bol textilný priemysel. Tkali látky, v Británii sa chovali ovce a z ich vlny sa vlastne vyrábali látky na rôzne druhy oblečenia. A pôvodne, samozrejme, takéto látky vznikali najskôr kedysi v minulosti v remeselnických dielňach, kde jeden výrobok vždy spracúval jeden človek, neskôr v manufaktúrach, kde už čiastočne existovali nejaké mechanizmy, napríklad tkáčske stavy, pomocou ktorých tá výroba tej látky išla rýchlejšie. Ale problém bol v tom, že tie tkáčske stavy sa pohybovali ručne a ako náhle by sme ich vedeli rozpohybovať nejakým strojom, tak by sa tá výroba zrýchlila, zefektívnila by a samozrejme aj by zlacnila. A tento vynález Jamesa Watta, vynález párneho stroja, pomohol rozpohybovať tkáčske stavy oveľa rýchlejšie, než sa to dalo ručne a tým pádom zvýšil výrobu textilu. Ako vlastne funguje párny stroj? Pokúsil som sa vám urobiť takú veľmi jednoduchú schému, ktorá nie úplne zodpovedá realite, ale schematicky celkom, by som povedal, jednoducho vysvetľuje, ako párny stroj funguje. Pozrime sa najskôr na tieto červené obdĺžniky, ktoré nám, alebo kosoštvorce, ktoré nám symbolizujú horiace uhlie. Vlastne nad tým uhlím sa nachádza kotol, v ktorom sa nachádza voda. A voda v tom kotli sa dostáva do varu, pretože kotol sa zohrieva, keby ste varili polievku. A v kotli vzniká para, ktorá pod veľkým tlakom cez túto dýzu vychádza veľmi rýchlo smerom von a roztáča nejaké zariadenie, buď je to takáto vrtula, alebo je to nejaké koleso, ktoré je potom pripojené na nejaký prevod a ten prevod vlastne rozpohybuje napríklad tkácky stroj alebo v lokomotíve kolesa a podobne.
Využitie párnej sily našlo množstvo rôznych aplikácií. Pôvodne teda, ako som povedal, sa využíval párny stroj v textilnom priemysle na pohyb tkáčskych strojov. Neskôr sa začal využívať v doprave. Toto je vlastne Stevensonova prvá lokomotíva. George Stevenson bol ten, ktorý vymyslel prvú lokomotívu. A zakrátko sa začína párna sila využívať aj na lodiach. Vidíme tu párnik Bohemia, ktorý už v prvej polovici 19. storočia brázdil Vltavu v meste Praha. A tu vidíme vlastne to koleso, ktoré poháňa párny stroj a ktoré umožňovalo pohyb lode, pretože ešte nepoznali lodnú skrutku, ktorá býva umiestnená na konci lode. Ale používali sa vlastne takéto kolesa, ktoré vychádzali priamo z párneho stroja. A objav párneho stroja, jeho aplikácia, jeho užitočnosť v rôznych odvetviach rozpohybovali množstvo odvetví priemyslu. Už vidíme, že sa rozvíja teda doprava, najmä železničná doprava, ale musíme si uvedomiť, že ten párny stroj bolo treba niekde vyrobiť. Vyrábal sa obyčajne z kovu, z liatiny, to znamená, že ten kov bolo treba niekde vyťažiť, čiže rozvíja sa baníctvo, rozvíja sa oceliársky priemysel a ťažobný priemysel. Je niekde treba tú rudu vytaviť z nej vlastne to železo, z ktorého sa potom vyrába oceľ a z ktorej sa potom vyrábajú časti strojov. A teda rozvíja sa strojárstvo, vznikajú rôzne zase stroje poháňané párnym strojom, sústruhy, vrtačky, hydraulický lis, napríklad párny buchar. A ako náhle sa párny stroj dostáva do železničnej dopravy, je treba stavať kolajnice, je treba ale vyrábať aj rôzne mosty alebo tunely na prekonávanie terénnych prekážok a tak sa začína sa rozvíjať aj stavebníctvo. Začínajú sa používať nové prvky v tom stavebníctve, železo, betón. Používa sa dynamit napríklad na razenie tunelov a podobne. Začína sa rozvíjať aj chemický priemysel, okrem dynamitu, ktorý som už spomínal, začína využívať petrolej, začínajú sa vyrábať pneumatiky z gumy, začínajú sa používať umelé hnojiva, vďaka ktorým sa z niekoľko násobila efektivita poľnohospodárstva. Aj keď dnes vieme, že tie umelé hnojivá pri niemiernom používaní môžu spôsobovať rôzne zdravotné ťažkosti. O tom sa ale v tom čase nevedelo. A ten rozvoj priemyslu bol absolútne nepredstaviteľný, ak si ho porovnáme s tým, čo sa dialo v období stredoveku alebo raného novoveku, kde väčšina ľudí naozaj žila na vidieku a byť bohatý znamenalo predovšetkým vlastniť poľnohospodársku pôdu a na nej dorábať rôzne produkty, ktoré potom mohol vlastník tej pôdy predávať. A vtedajší v úvodzovkách priemysel sa sústreďoval do miest, kde tá výroba prebiehala predovšetkým v remeselnických dielňach, neskôr v manufaktúrach, ale tá výroba stále bola nedostatočne efektívna. Nebolo možné vyrobiť týmto spôsobom veľmi veľké množstvo výrobkov a mnohé z tých výrobkov boli aj veľmi drahé. Párny stroj v tomto urobil revolúciu. A navyše urobil revolúciu aj v doprave, pretože veľmi rýchlo rozvíjajúca sa vláková doprava umožnila oveľa rýchlejšie sa ľuďom premiestňovať z miesta na miesto. A tým, že prišli párniky, plachetnice pomaly boli vytláčané na okraj, pretože párnik nezávisel od vetra, ale mal vlastný pohon a tým pádom bol takou istejšou, stabilnejšou formou dopravy. Prirodzene s tými pozitívnymi dopadmi a s tou zmenou spôsobu života, ktorá súvisela aj s tým, že množstvo ľudí z vidieka prichádza do miest, prichádza robiť do továrni,
je veľký hlad po pracovnej sile, poddanstvo začína byť vlastne v tomto smere prekážkou, pretoho vlády aj absolutistické monarchie rušia, aby umožnili poddaným, ktorí boli viazaní vlastne na pôdu svojho zemepána, prichádzať do miest a tam sa ako robotníci zúčastňovať vlastne priemyselnej výroby. Okrem pozitívnych dopadov teda máme aj dopady negatívne. Jednak to bol vplyv na životné prostredie, neexistovali v tom čase tej ranej priemyselnej revolúcie žiadne nejaké obmedzenia, pokiaľ ide o vypúšťanie rôznych splodín, či do vzdušia, alebo do riek. A takisto medzi negatívne dopady patrili aj veľmi zlé sociálne podmienky robotníkov, no a potom kolonializmus, o ktorom budeme ešte samostatne hovoriť. Táto schéma nám ukazuje, ako vlastne priemyselná revolúcia, ktorá začala párnym strojom, rozhýbala rôzne odvetvia. Bolo treba ťažiť uhlie, bolo treba ťažiť železnú rudu a to železo nejakým spôsobom vytaviť. Bolo treba z toho železa vyrobiť oceľ. Z tej ocele sa vyrábali stroje, čiže rozhýbal sa strojársky priemysel. Rozvíja sa zahraničný obchod, rozvíja sa chemický priemysel, už sme hovorili o stavebníctve a nových stavebných materiáloch a rozvíja sa samozrejme aj doprava. Aký bol život robotníkov na začiatku 19. storočia alebo v priebehu 19. storočia? Tie podmienky boli z dnešného pohľadu absolútne katastrofálne a nepredstaviteľné. Pracovalo sa 12 až 16 hodín denne. Pracovný čas bol 6 dní v týždni, to znamená, pracovalo sa aj v sobotu, voľno bolo iba v nedeľu a tam mzda bola naozaj minimálna a postačovala častokrát iba na pokrytie nejakých základných životných potrieb. Keď sa pozrieme na tento obrázok továrne 19. storočia, vidíme veľké množstvo komínov, ktoré začali znečisťovať vzduch. Veľa odpadu sa vlastne vypúšťalo priamo do riek alebo do vody, do mora, bez ohľadu na to, aké ďalšie následky to vyvolávalo. Pretože tieto továrne potrebovali stále viac a viac pracovníkov, pri nich vznikali také robotnícke ubytovne, v ktorých robotnícke rodiny, mnohopočetné robotnícke rodiny žili bez kanalizácie, bez tečúcej vody, bez toaliet. Mnohokrát veľmi veľa ľudí v jednej miestnosti, v jednoizbovom byte, tá voda bývala obyčajne na nádvorí v studni, odkiaľ sa brala ručne. A tie podmienky boli naozaj veľmi zlé, spolu s hygienickými podmienkami a niesli so sebou veľa nástrah, aj pokiaľ ide o rôzne choroby a podobne. Treba zabudnúť na to, čo dnes považujeme za samozrejmosť, ako je nejaké zdravotné alebo sociálne poistenie, čiže v prípade, že ste ochoreli a nevládali ste pracovať, nedostávali ste žiadnu nejakú náhradu za svoju mzdu, pokiaľ ste boli chorí, museli ste si lekára zaplatiť, nemali ste žiadne sociálne poistenie, to znamená, keď ste sa vám nepodarilo našetriť si na čas, kedy už nebudete vládať pracovať, museli sa o vás postarať vaše deti, ak ste ich mali. A inak ste zostali vlastne odkázaní na žobranie, alebo teda na tie nejaké úbohé úspory, ktoré vám zostali. Je pravda, že v tých ťažkých podmienkach veľa ľudí zomieralo oveľa skôr, ako je tomu dnes. A prirodzene tieto podmienky nemohli trvať večne a stále viac a viac hrozilo, že robotníci sa proti týmto veľmi zlým podmienkám budú nejakým spôsobom búriť. Vznikali najskôr živelné vzbúry, neskôr politické hnutia, ktoré sa usilovali v parlamentoch presadiť zlepšenie podmienok robotníkov v továrňach. A jednými z mysliteľov, ktorí predložili svoju vlastnú predstavu o tom, ako by sa tie podmienky robotníkov mali zmeniť, zlepšiť, boli aj Karol Marx a Friedrich Engels. Spomíname si ich preto, lebo ideológia marxizmu v 20. storočí napáchala obrovské škody a stála milióny ľudských životov.
A veľmi zjednodušene si vysvetlíme, čo tvrdil Karol Marx a Friedrich Engels. Marx rozdelil spoločnosť na dve skupiny. Akoby všetci ľudia sa delili na dve spoločenské triedy. Tá jedna, početne oveľa menšia, boli vykorisťovatelia. To boli tí, ktorí vlastnili výrobné prostriedky, vlastnili továrne, vlastnili stroje a ponúkali prácu. No a potom bola trieda vykorisťovaných, to boli vlastne tí pracovníci, ktorí prichádzali a predávali vlastne svoju pracovnú silu, za ktorú dostávali vlastne nejakú minimálnu mzdu. Teória Marxova hovorila o tom, že tí vykorisťovatelia, tí vlastníci výrobných prostriedkov sa nikdy dobrovoľne neznížia k tomu, aby nejakým spôsobom zlepšili podmienky robotníkov v továrniach a že budú ich vykorisťovať bezohľadne kedykoľvek. A ak chcú pracovníci dosiahnuť nejakú zmenu, tak tá zmena podľa Marxa sa dá uskutočniť jedine násilím, to znamená, musia sa vzbúriť. A najlepšie, keby sa vzbúrili vlastne všetci na celom svete, on aj heslo vlastne týchto komunistov, a bolo proletári všetkých krajín, spojte sa. A Marx tvrdil, že príde vlastne svetová revolúcia, kedy sa vlastne títo robotníci vzbúria proti majiteľom fabrík, tie fabriky im vezmú a budú si ich spravovať sami a ten zisk alebo tú nadhodnotu, ktorá sa vytvorí predajom tých výrobkov, ktoré sa vyrábajú v tej továrni, tak si budú prerozdeľovať rovnakým dielom. Teória je to veľmi pekná, pretože sľubovala ľuďom rovnosť, ale zabúdala na mnoho vecí, okrem iného napríklad aj na to, že niektorí z tých robotníkov boli šikovnejší, niektorí boli schopní pracovať so zložitejšími technológiami, niektorí, pretože mali nízke vzdelanie, nízku inteligenciu, mohli pracovať len na tých nižších úrovniach a vykonávať základné nejaké manuálne práce, ale rovnako mali mať vlastne všetci. Vypracovali dokument, ktorý nazvali komunistický manifest, kde vyzývali vlastne robotníkov k tomu, aby takýmto násilím prevzali výrobné prostriedky do vlastných rúk a aby si začali spravovať veci sami. My sa budeme učiť, že v 20. storočí prvý takýto pokus prebehol v roku 1917 pod vedením Vladimíra Iliča Lenina v Rusku, a budeme si hovoriť aj o tom, ako tento experiment priniesol obrovskú katastrofu a obrovské krvavé straty na území budúceho Sovietskeho zväzu, ktorý z Ruska komunisti vytvorili. Pravda je taká, že po roku 1948, po tej veľkej revolúcii, vojne revolúcii, ktorá zasiahla vlastne všetky európske krajiny, postupne stále väčšiu moc v krajine získaval parlament a stále viac a viac občanov sa mohlo stať členom tohto parlamentu bez ohľadu aj na majetok. Ten vývoj bol samozrejme postupný a rozdelený v rôznych krajinách a postupne vlastne dochádza ku takému akoby rozčleneniu politických strán, ktoré kandidovali do týchto parlamentov a do takejto schémy alebo štruktúry, kde od krajnej ľavice sa dostávame až po krajnú pravicu a združovali vlastne tieto politické strany ľudí podľa toho, aká bola ich viera alebo aké boli ich potreby alebo predstava o tom, ako by mala krajina fungovať. Poďme teda začať tou krajnou ľavicou, ktorú predstavovali komunisti a poďme si skúsiť vysvetliť, koho záujmy hájili. A voličmi boli robotníci a roľníci, čiže tá najnižšia spoločenská vrstva, ktorí naozaj nevlastnili žiadny majetok. A komunisti tvrdili, že treba napadnúť vlastníkov výrobných prostriedkov, teda trieda vykorisťovaných sa má vzbúriť proti vykorisťovateľom.
má všetko zo štátnik, všetky podniky majú, má vlastný štát a osoch z toho štátne, z tých štátnych podnikov si majú deliť rovnakým dielom. Veľmi podobný program, ale inú predstavu o tom, ako by sa mal realizovať, mali sociálni demokrati. Sociálni demokrati tvorili vlastne ľavicu. Kým komunisti boli radikáli, sociálni demokrati boli umiernení. Ich voličmi boli tiež v prevažnej miere robotníci a rolníci. A predstavou bolo, že väčšina tých veľkých podnikov, najmä energetických, povedzme, alebo dopravných, by mal vlastniť štát. Ale všetky tieto zmeny od súkromného vlastníctva k štátnemu vlastníctvu alebo k prevahe štátneho vlastníctva sa mali udiať parlamentnou cestou. To znamená, mali sa schváliť také zákony v parlamente, ktoré by umožnili dať istú náhradu súkromným vlastníkom a prevziať vlastne tie súkromné podniky, vybrané súkromné podniky do štátnych rúk. Potom sú strany stredu, kam patria liberáli, ale do veľkej miery aj časť kresťanských demokratov. A liberáli a konzervatívci, alebo liberáli a pravica majú spoločné to, že sú zástancovia voľného trhu bez zásahov štátu. Teda tvrdia, že ceny výrobkov stanovuje alebo určuje konkurencia, ktorá medzi sebou súťaží a ponúka výrobky za čo najlacnejšie ceny a že vlastne všetko by takýmto spôsobom si vlastne akoby v štáte ten trh vyrieši. A sú zástancom čo najslabšieho štátu, ktorý by čo najmenej mal vstupovať do osobných slobod jednotlivca a mal by ho nechať, aby si sám ten jednotlivec budoval svoju predstavu, svojho šťastia. A liberáli sú teda zástancovia slobody myslenia a vyznania a rešpektujú akýkoľvek iný názor, že je legitímny a môže sa presadzovať, ak tým nie je ohrozená sloboda nejakého iného človeka. Konzervatívci stoja predovšetkým na hodnotách, ktoré sú reprezentované tradíciou a nejakými nemennými alebo odskúšanými, dlhými rokmi odskúšanými vecami. Pri konzervatívcoch môžeme napríklad hovoriť o predstave tradičnej rodiny, teda rodiny muža a ženy, pretože takto staročia vlastne fungovala a odmietajú LGBTI community trebárs alebo adopcie detí homosexuálnymi pármi alebo lesbickými pármi a podobne. Pretože sú viazaní na svoju predstavu tradičných hodnot. Obyčajne tie tradičné hodnoty, ich tradičné hodnoty sú odvodené od náboženských hodnot. V prípade Európy samozrejme sú to predovšetkým prevažne tie kresťanské hodnoty. A potom krajná pravica sú opäť radikáli, ktorí presadzujú rasové násilie, tvrdia, že sú rasy, ktoré sú nadradené a tie podriadené rasy im majú nejakým spôsobom slúžiť. A sú za riadený trh, podobne ako sociálni demokrati alebo ako komunisti. Ten riadený trh by mal vlastne slúžiť a predovšetkým štátu alebo tým štátnym záujmom, ale môžu v ňom byť vlastne aj súkromné podniky, ak sú ochotné tí súkromní vlastníci sa vlastne prispôsobiť požiadavkám štátu. Voliči fašistov sú veľmi rôznorodí. Je treba povedať, že krajná pravica vzniká vlastne až od roku 1920 založením fašistickej strany v Nemecku. Skúste porozmýšľať nad tým, ktoré z politických strán, ktoré sa nachádzajú momentálne na Slovensku, by ste vedeli priradiť k jednotlivým skupinám alebo k jednotlivým typom politických strán. A myslíte na to, že nemáme asi politickú stranu, ktorá by bola 100% naviazaná
len na hodnoty, povedzme, pravice alebo konzervatívcov alebo liberálov, ale má nejaké prevažujúce hodnoty, ktoré ich radia do niektorej z týchto skupín. Jedným z dopadov priemyselnej revolúcie a vlastne vyústením toho, čo sa začalo diať od na začiatku novoveku vo forme zámorských objavov, je to, že na príklade Británie si ukážeme vlastne maličké ostrovy v porovnaní s tým, čo vlastne Briti kolonizovali a privlastnili si. Je to vlastne celá Kanada. Sú to veľké rozsiahle oblasti Afriky, vrátane Južnej Afriky. Veľmi významná kolónia veľkého rozsahu, ako je India a takisto Austrália. Behom 16., 17. a 18. storočia sa z Veľkej Británie, z malej ostrovnej krajiny, stala krajina, ktorá vlastne bola počtom obyvateľstva asi najpočetnejšou krajinou. A to, akým spôsobom to fungovalo medzi tou materskou krajinou, v tomto prípade medzi Britániou a jej kolóniami, sme si ukázali vlastne pri príklade americkej revolúcie, kde kolónie boli predovšetkým pre Britániu zdrojom lacných súrovín a výhodným odbytiskom pre britské výrobky, a v týchto kolóniách sa predávali veľmi dráho. Pretože väčšina toho obyvateľstva, ktoré v tých kolóniách bola priemyselne zaostala, takto vznikla vlastne teória o tom, že ten spôsob života, povedzme, amerických indiánov alebo obyvateľov Indie alebo austrálskych domorodcov, ktorý bol nesumerateľný samozrejme s tým nejakým technologickým komfortom, ktorý fungoval v priemyselnej Británii, takto vznikla predstava o tom, že vlastne títo obyvateľia tých kolónií sú akousi takou menej cennou rasou. A takto vzniká vlastne aj teória o nadradenosti bielej rasy, ak sa vlastne moderné európske krajiny alebo obyvateľstvo moderných európskych krajín porovnávalo s pôvodným obyvateľstvom oblasti, ktoré kolonizovali. Pravda je ale taká, že každý národ, každý človek potrebuje nejaký čas na to, aby sa vzdelal, aby rástol, a potrebuje mať na to aj nejaké podmienky. A samozrejme, že tie koloniálne krajiny v tých svojich kolóniách sa neusilovali vytvoriť takéto vyhovujúce podmienky na to, aby to pôvodné obyvateľstvo mohlo rásť, predovšetkým nie v 19. storočí, trošku sa to zmenilo, neskôr v 20. Čiže kolonializmus a imperializmus je odvodený od slova impérium, čiže ríša. A bolo niečo, čo sa dovršilo v 19. storočí, a prakticky celý známy svet bol rozdelený medzi koloniálne veľmoci, medzi ktoré patrilo Francúzsko, Anglicko, Španielsko, Portugalsko, a kolónie, ktoré sa nachádzali vlastne v ostatných častiach sveta. Vlastne aj Rusko bola veľká koloniálna veľmoc, akurát, že ich kolónie v podstate neboli mimo územia kontinentálneho Ruska, ale vlastne tie kolónie si istým spôsobom Rusi pripájali rôznymi dobyvačnými vojnami, predovšetkým v oblasti strednej alebo východnej Ázie. A milí študenti, 19. storočie radikálnym spôsobom zmenilo spôsob života v celej Európe, ale aj v celom svete. A možno, aby sme lepšie pochopili dôsledky priemyselnej revolúcie, je dobré si pripomenúť, akým spôsobom zmenili náš život počítače. To, čo robíme teraz, spôsob komunikácie, to, že vám môžem nahrať nejaké video, že vás môžem odkázať na nejakú webovú stránku, že si môžeme zavolať mobilnými telefónmi, to bolo nepredstaviteľné ešte za mojej mladosti. Máme tam si časy, keď som bol zhruba vo vašom veku, mali sme doma zavedenú pevnú linku a musel som požiadať svojich rodičov, aby som si mohol
zavolať a musel som volať veľmi krátko, pretože tie hovory boli nenormálne drahé. A nehovoriac o tom, že ak sme chceli voláčo napísať tak, aby to malo nejakú správnu formu, používali sme písacie stroje, ktoré možno niektorí z vás ani neviete, ako vyzerali. Čiže informatizácia je vlastne akoby pokračovaním tej priemyselnej revolúcie pomocou iných prostriedkov. Myslím si, že takú priemyselnú revolúciu alebo informatickú revolúciu zažívame za posledných 20, maximálne 30 rokov. A takýchto revolučných zmien v dejinách nájdeme veľa. Vždy to bol nejaký vynález, ktorý takýmto spôsobom pohol dobou. A dnes sa boríme s koronavírusom. Málo kto vie, alebo málo kto si pamätá, že ešte do začiatku 20. storočia sme nevedeli vyliečiť ani jednoduchý zápal hrdla alebo zápal priedušiek alebo hnisajúcu ránu na ruke. A preto umieralo množstvo ľudí aj v prvej svetovej vojne, pretože sme nepoznali penicilín alebo nepoznali sme antibiotika. To je tiež jeden z takých veľkých revolučných vynálezov. Skúste prosím porozmýšľať nad tým, ktoré vynálezy, veci, ktoré dnes možno berieme ako bežnú súčasť nášho života, ovplyvnili život v minulosti a zmenili charakter života ľudí. Prajem vám pekný zvyšok dňa.